Na tejto mape je pre mňa zaujímavé predovšetkým meno Davida Fröhlicha, ktorý v roku 1615 urobil prvovýstup pravdepodobne na Kežmarský štít. Celú cestu opísal v celku dobre, len zabudol pripísať, na ktorý konkrétny štít liezol. A ostatné mená, napríklad tuto pán s paličkou a ide v roku 1664. Známa rodina Bucholcovcov, bolo ich viac, ktorí robili výstupy do Tatier, hlavne zaznamenávali. Jeden z nich zakreslil celú panorámu Tatier a dal jednotlivým štítom mená, lebo ľudia ich nazývali každý kopec inak a bol v tom neporiadok. A on sa snažil týmto veciam vyhnúť a zaviesť teda ten poriadok. Tatry odjakživa boli veľkým magnetom a boli aj takou stopkou pre ľudí, ktorí tu osídlili naše územie už pred tisícmi rokov. Boli to väčšinou lovci, ktorí sa neskôr aj vydávali do Tatier, ale mali pred nimi vždy veľkú bázeň a rešpekt. Volali ich niekedy Snežné hory a tradovalo sa, že tam boli draci, ktorí chrlili oheň a lietali nad Tatrami. V skutočnosti títo ľudia len nachádzali kosti jaskinného medvedia, ktoré si pomýlili s kostiami draka.